Ahoj, ja vás zdravím ľudia, toto je moje prvé video a dneska to bude Take to alebo to. Tak to alebo to spočíva v tom, že ja mám na papier napísané nejaké tie veci, napríklad ako notebook alebo počítač a z týchto vecí budem musieť vybrať nejaké, ktoré sa mi viac páčia, ktoré mi viac vyhovujú. Takže ako prvé tu máme hokej, futbal. No, ak by som sa nad tým takto zamyslel, hokej alebo futbal, hokej som v živote nehral a z toho asi vyplynie, že futbal, ale keďže ja mám radšej tie hokejkové hry, čiže ja radšej s tou hokejkou, no a neviem, pretože hral som hokejbal a tam som hral s hokejkou, ale aj tak futbal. Lopatkou medzi kulky alebo kulkou medzi lopatky. Tak toto je vec na zamyslenie, pretože určite by nikto nechcel dostať lopatkou medzi kulky alebo kulkou medzi lopatky. Ale aj tak radšej by som si asi vybral tú lopatku medzi gule, pretože tá kuľka medzi lopatky, na ňu by ste mohli aj zomrieť, ale zase na tú lopatku medzi gule, tak na tú môžete zomrieť, ale to je tak, že zomriete iba na tú bolesť. Iba. McDonald alebo KFC. Tak ja radšej preferujem to KFC, pretože tam majú úplne najlepšie jedla. Som to vyšil. Neviem, mne sa radšej tam je, pretože mi to príde úplne dobré, pretože v tom McDonalde si objednám, ako minule som tam prišiel, objednám si menu a dajú mi takýto maličký hamburger, dajú mi k tomu 4 hranolky, mini kolu a to je všetko. Metro alebo vlak? Keďže som v metre ešte v živote nešiel, tak asi ten vlak. Pes alebo mačka. Takže týmto nechcem nikoho uraziť, ale ja mám radšej mačky. Keďže ja mám radšej tie menšie zvieratá, tak kebyže je to pes, ktorý je ako čivava, tak v pohode s tým nemám problém a beriem si psa. Taxi alebo autobus? Tak určite taxi, pretože taxi vás vezme úplne až pred vchod a ten autobus vlastne sa vezme niekde len tak na zastávku a tam vás nechá. Zima alebo leto? Takže keď mne len teraz je leto a je mi strašne horúco a všetci v lete povieme, že nám je lepšie v zime a v zime povieme, že v lete, tak medzi tým sa nemôžem rozhodnúť, ale poviem zima, pretože je leto. Deň alebo noc? Takže ja som taký typ, ktorý má radšej deň, pretože je viac svetla a môžete natáčať napríklad, ale v noci sa za to dobre hraje hry, hej, to musím povedať, pretože si zatiahnete žalúzie a vidíte všetko na obrazovke. Aj keď mám LCD obrazovku, ktorá je proti svieteniu svetla, tak veľmi to nepomáha. Syn alebo dcéra? Tak medzi týmto rozdiely robiť nebudem fakt. Keď ja budem mať decko, tak chcem, aby bolo zdravé a to bude hlavné. Umrznúť alebo uhorieť? Tak nad týmto som rozmýšľal strašne dlhú dobu a podľa mňa je lepšie umrznúť, aj keď viem, že keď umrznete, bolí vás to skoro rovnako, ako keď uhoríte. Ale zase, keď uhoríte, je to trošku rýchlejšie, ako keď sa to berie tak, že napríklad do lávy skočíte. Tak keby si máme brať, že radšej skočím do ľadovej vody alebo do lávy ako smrť, tak radšej skočím do tej lávy, pretože umrieš skoro hneď. Ale ináč asi umrznúť. Takže toto by bolo pre toto video všetko, pre tento take. Keď sa vám video páčilo, dajte like, keď sa vám nepáčilo, dajte mi dislike, ale určite ma podporíte každým skvelým pozitívnym komentárom a určite aj odberom. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a majte sa, vidíme sa na budúce. A čaute.